Takto to aktuálne vyzerá a poďme sa pozrieť na to, aké boli začiatky. Pôvodne to bolo len v skrini, netušili sme, že z toho vyrastie takýto veľký svet a netier sa do toho úplne zamiluje. Tu už je vidieť, že sa to začalo rozrastať a skriňa nám zrazu nestačila. Postupne pribudli aj platne a stôl sa nám úplne zaplnil. Herminka bola nadšená, no cítila, že tomu ešte niečo chýba, tak si u Ježiška poprosila obrovský Lego hrad. Lego rástlo, stôl sa rozšíril. Na Ježiška hrad naozaj dostala, zjavne počúvala, lebo je obrovský. Tu nám môžete vidieť môjho brata, ako bol zotročený a stavial naše Lego. Stavali sme to približne 30 hodín a prišiel na pomoc aj brat zo Stravy. Pozrite sa na výsledky, vyplatilo sa to? Tu mi napíšte do komentára. Tu sú nejaké zábery kompletného Lego sveta a hlavná staviteľka Herminka. Čau. Hermiona, ukážeš nám tvoj svet? Áno. No ukáž. Tu je Fénix, tu je Hedviga, tu je Dobby a tu je Hagrid na motálke. Tu je Meteoroda, tu je Alba, tu je Pavúk, tu je Hagridova Buda, tu je Hogwarts vlácík, tu je Tendelák, tu je Harry Potter veľký hrad, autobus a tu je auto a tu sú ďalšie všetky Lega. Takto vyzerá troška z hradu zozadu. Herminka, ako sa volá pavúk? Alagok, Ako sa volá tento? Kentaur, Ako sa volá toto? Zlá panica, lodejnica, Ako sa volá tento autobus? Liteľský autobus. A ukážeš nám, ako sa otvára? Áno. Zoomni, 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 zoomni. Herminka, ako sa volá toto tu? Ako sa volajú tí dva, čo proti sebe zápasia? Malfoy celé s Harry Potterom. A majú tam aj hada.